Curse Hollow, tak si pripravte postavy na Curse Hollow. No, Reynor a Diablo. Banda mi dá. Vieš, vieš čo mi písali jedni v ankete? Za prečo banujem Kelta za že je tier 4? Aha, tier 4 je dobré. Preto má 98% popularitu. Dobre. A kto robil ten tier list? Tier list, tam, nejaký bronze 10? Mi. Asi. Ale vieš, pre tých skrabov je tier list žior. To asi nejaký youtuber tam zajebe, víš, každý týždeň tier list. Tier list, no. Ahoj, 50 mal robiť tier list. No, tak všetci Diablo a Reynor rank 1. Kde je tá Sonia? No pikujte, smažky. No pikujte vy dvaja prvý, ale Soniu chcem vidieť. Chceš Soniu? Áno. Počkaj, čo? Aha, som iba prvý, no ale dobre. Tak nič. Jo, ja chcem mať v týme iba samé ženy a príšery, aby ich mohol rapovať. Tým okom jedným. No a Diablo vyta si niečo. Gigantické. Až ty budeš oné rapovať ženy a Diablo bude rapovať teba do análu, Joes, nie? Ešte chceš tú Soniu teda, Joes? Nemám ísť Agaru. Však už si ulokol, nie? Nelokol som ju. Ja neviem, že ty máme vyvinný kombo, tak prečo ručím? Ešte to sú tí istí? To sú tí istí. Áno, Javeta tam bola, hej, aj Drulgar. Ja tak rozhodne istý myslím. Ale teraz si zoberú Diabla a Javeta. Však už majú Diabla sa. Počkej, teraz bude ban Diablo, už to vidíš. Ty kokos, Diabla si fakt nechal. Oh yeah. Uvidíme ti Jaina alebo Diablo, že čo sa im viac nepáčilo. Čo sa im viac nepáčilo, no. Počkaj, ja sa tak rozjebu. A teraz je u nich taká debata, čo sa nám viacej nepáčilo, Diablo alebo na... Hej, čo, oni mi pripadajú, že majú takú taktiku jak my. Na každú mapu to isté. Ale predtým hrali Liming oni, hej, a poďme, teraz ho zbanili. No. Iha. Čo zabanujem? A oneho ešte v Elun? Čo ti toho oneho zoberú? Ale Elun nebol dobrý. Ale nebol, no. Ja som mal Kerrigan, tá je hrozné strong teraz. Tak daj Kerrigan. A myslíš, že budú hrať Kerrigan? Neviem, ale to už nie, už majú Arthasa Greymana, aby som dal niečo iné, no už nevadí. Bojím sa. Tretie miničko by už hádam nešli. No. To majú dva piky? Nejako moc, ne? Teraz si piknú Diabla. A už majú, ne? Tak ne. To tak málo ľudí musí hrať, ježiš. Ja. No Jay, no. Romy. Zaujímavé. Ja som čak. FIFO jediný pick zmizol. Hej. Teraz viem, ako sa dostanem cez tie slovy na Gartasového, hoci komu ku chromy, to nás bude ostreľovať. Poďte čo, Gala. Victory for the Forsaken.
No asi sa aj Melo nelúbil. Asi nie, no. Tyha, Alex, Alex už nechytá Pokémonov, ja CS. Ale oni Eluna nehrali healovacie ulti, keď si spomínaš. Áno, mali silence. Aj, to som si aj nevšimol tú biolest, ku mne sa nedostal. No, to bola dobrá vôz. A hentej to má kdo preušiť, lebo... Má, no. No. Vidy, skočí na ňu, ja ju sotím. Ja na ňu skočím, no. Tifo má silence so šipom. To zosotením nezrušíš asi. Čo? Okay. Ako si mám zobrať ulti? Ako si mám zobrať ulti? Ježiš, ja neviem. Ja si myslím, že ten mind control je lepší, ale tak... No dáš to na chromy a zabijeme to. No a chromy to nedá byť tak ďaleko, že? Ten šíp už nerobí žiadny damage, to je úplne že nič. Ale 6 sekúnd slov na level 20 je celkom kruté. Ja som proste s tým šípom niekedy vedel objebať niekoho jak nič. No ale ten silence, nič, pohode. To ja viem. No silence. Tak ale to dokáže ísť aj cez, to môže dať na onu, na liby, napríklad. A zrušiť aj ulti napríklad, že? No. Napríklad, cez všetko je dá ulti. Čo my tu robíme? Ježiš, ja som si dal jakú škaredú farbu. On chcel ladiť s koňom, ale... Vyzerajme jak medic. Ja pomýlia za ním. Nebudu vedieť, kto je medic. Máme iba jedného zatiaľ na mape. Dvoch tu vidím, či? Nie. Zase hardcasty kočte. Traja sú tu, ježiš, hardci nepíše asi. Kde sú? Traja boli v strede. Ja sa bojím dosť akože. Ja sa tej chromy tiež trošku bojím, keď ti mám pravdu povedať. Ja si má Android 4.2, nemôže to hrať. OK, monov. Death fuck. Pozor, chyba Jaina. Idem do fontány, ešte 3 si mám, no tak nič. Nie, už sa mám. Iba mi chrami. Ideme repnúť tú Jainu? Iba mi chrami. Chýba mi chrami. Áno, vieme, že ti chýba. No, máme tú Jainu. Kde je tá piča? No hebo daj sa zvaku. Tu je. Tu je. Tam. Vyrejme na to, vymenili sa. Do boha! Vsátil som vision na ňa, už to bolo v piči na chvíľu. Mám dvoch na tope. Ježiš. Ježiš. Dole ty ho bež. Ježiš, tá chromy, to je pičovina. Počkáme si to niekoho. To už nemusíme pojíť. Ježiš, jak ma prerušila z oného do rytiskovňa. No už to nefajte. Išiel pol hodinu vedľa onej Lily. Alebo som šiel za nami. Otočil, tak je mŕtvo. On chcel hore prerušiť ten... On chcel prerušiť ten hore fagot a nestihli sme to. Nedal ani jedno, ani druhé. Je indecisive. A som ja nerozhodný, alebo nie som? Taká som ja. No presne tak. My to dáme aj bez toho, už. Počkaj, nikoho nie vidno, bože. Kos. Inak nemajú rúty okrem toho Arthasa. Ja idem do fontány, jeb na mňa.
idem domov, jedem na vás všetci. Nemáme healera, bach. Poď hneď idem tam a tak čakajte. Už ta ona nás to vytisnuje do piče. A poďte do nich do piče. Nemám jump teraz. Mám lulu. Ježiš, ja už neviem zablokovať inak. Ja mám nejaké healy. Tak už je tu heal. Ježiš, málo mám. Ty to teraz to neber, teraz ich fightuj, prosím ťa. Už nebudem mať mat. Ja už som... Zajebte. Jane ma tu naháňa, zajebte ju do boha, Jane. Ne, nemám manu. Ježiši. No to je geniálne, to to. No, piči. Mám čo dať, koľký to ríti. Fifo, ty to na budúce neber, keď fightujeme. Radšej strieľaj, please. Majú to, nič. No piče. Dobre, sorry. Trafím ten stun na to Gremlina, no. Rozdelený, není vidno moc tak. Jak na ten bot? Podám camp. No dobre. Ale to dal camp. Ja. No a tento by sme mali vyfajtovať akože, lebo inak sme fakt. Poďte už, poďte prosím vás k tomu tribu, to musíme vyfajtovať, to je tretí. Dobre. Loot. To nám nechajú. Poďte. Jaina je hore. Rozjebana. Nejak to. Mám máme to. A neviem, či to si fightovať chcete. Ja už nemám dašu, ale... Tak sú tu 4 a takto hore. Nejaký slovík keby bol, to by bolo fasa. Do boha, rootit. No je čo už hold, to je zleho. Ale však keby boha, nemám čo dobehnúť. Okay. Najväčšie musíš hodiť. No dole kem zajebať. Ja idem hore. Poďte o ťa back, čo tam robíte? Hellgloba tam bola do piče, bez nej nejdem. Tie prvé dve sme im pustili, to bola taktika, že? A to tu tak rozjebala s tými tromi wave-ami. Veže. Mohli by ste vidy camp, skúsiš zobrať henten. Nech ti Max sa pomôže trebárs. No, ježiš, kde to bude? No, tak neviem. Dole. 13 sekúnd, US, poď, poď US. Máme tu niečo, ber. Máme desino, tak no, fajn. Fifo, ja musíš prísť. Či Fifo, on je US. Ja si berem ship. Ja berem ulti. A tu Bilarka. No US tu ešte není. Není aj pol. No tá piča je zaseknutá, vidí, niečo zabí, prísť. No a zabijem nám healera zatiaľ. Ježiš, sa mohli tak zajebať. To sa mohli tak zajebať toto. Nie, ten ušiel z jednou žurkou, tie kokos. Fakat. Nooo! Sme rozdelení hrozne. Ja to neprežijem. Ne, preušte jej to! O boha. Kurva, máš jak chromy do piče. Pifo je dead. Či vidí, dobre, to na piču zarvá tá chrona. Dávno. No, tak môžeme defendovať teraz do piči, ale... Je ten Greyman ušiel s takou džubkou malou, ty... No, veď, ale si mal zabiť zadu, bola úplne rozjebané, niečo druhé, nie si chaseoval Greymana do piče. To bolo hrozný, akože, pokus. Tam, keby si ostal s nami, tak sme to mohli vydrhnúť. Help, help, help. Fucking die. Help.
to Lily? Či nie, to je ono Arthasa, hej. Lily first. Obzozadu. Ale nestrela nám to tu, hej. Prečo som si nevedel zobrať ony? Tú dňu do rytí. To je geniálne, toto fakt. Ale ty, ja som tu klikal, ty kokos. No ja som dobre vidí. Piči. To som gone, dobre. Ja som celú dobu bežal za vami, aby si tam chaseoval, hneď tých dvoch popotoval. Priebaný. Ja som dead. A ja som. Hore sme prišli o fortu, strede sme prišli o fortu. Ako toto mi vysvetlíte, prečo som nemohol zobrať studňu, keď som toto, keď sme mali kursu? Nevieš klikať, no. Som klikal na to týkoko 3 krát. Nevieš klikať. Máš nech tam rozjebať 100 krát, ale neviete sa proste to tuto správne fokusovať. Tyfo, poďme pomôcť ten kamp. No tlačte sa, no prehráme to inorm. Čekaj, ty si to sabotoval sám, nie? Si sa nedošiel na čas. To som sabotoval. Ty to si sabotuješ, priznaj sa. Som larkol sa hore. Som došiel tedy, jak ja. Hej, len ty si na to ani neviem, rozumieš tomu. Není moja chyba potom. Pretože vidí to tam chase do piče. Kam ideme? Dobre, kde sú? Na bossovi? Asi nie, či? No, je to možno na ich bosse sa poďme pozrieť. Tu nás vyjebávajú. Môžeme sa nejako bežať spolu? Asi nie, čo? No na mňa hodili všetky ultimátky zo zadu. Štyrom som sa vyhol a hen tu som nedal. To je geniálne. To už nedám, Kuzma. Ja viem. To je geniálne. Pán som zabil čo? Tak tomu neviem dostať. To je na tom geniálne. Čiže sme tu zajebali skoro všetkých, ale som to zabil. No zabilo všetko. Perfektne. Čak Jainu sme tu skoro odjebali a Lily sme tu odjebali a čo sa potom stalo? Akože chromy? Na mňa dali tri ultimátky. Prvú mi dala ona Jaina, tej som sa vyhol, potom ma chromy vrátila späť a potom ešte aj oni Arta. Tak neviem, musíš čo tak viacej vzadu. A hlavne prečo sa to engageovalo, nechápem. Oni engageovali, čo si... Dupiče, ty si bol v tom fighte? Čiže ja som tam doskočil, lebo som to stihol. Ledva som to stihol preto. Tak to znamená, že nekeď slovujú tieto, nekeď slovujú tie hovadiny, tak... Pome. Však nemajú talent navyše, však nemajú talent navyše, pome. Majú bossa. Ja nemám ult teraz zrovna. Bože, to kam... Ešte chromy do piče. Ako ja by som šiel vysať toho bossa. No ale nechápem do piči. No tak poviem bossa, dobre, tak to jedme, dobre no. Vidí úplne vzadu do piči a my tam nejak frontline. No the fuck, tu druhé im dáme. Aj geniálne. Máš bossa. Na bossa, hej. No pome všetci do... To je vzadu. Dúfam, že to stíneme. Tam ide. No sme tu všetci, môžem tam engage-núť? No, engage-ni. No, tak som to stihol. Ale dostanú stun, tak please. Pre nás skoro Jane na zajebala. Jedno sme zabili. Boha, kde je tá piča skurvená? Jež vidia o tie vyťahovania sú teri bez. No čo s tým bossom? Zajebať. Už nám pušuje. Ja nechápem, ako to tak mohli rýchlo stihnúť, tyvo, však to neboli tak dlho. Aj v damáš. Damáš, no. Nejak mi. Čiže to je niekto vrát ten 3-3-u dole. Však to ešte máme, to si jame akurát. Tyle, aj to Naruto znamená nejaký damage, tak pičovina. No to nemajú šancu. No ešte sú dead, pome. Rýchle bežte tam. Indeed.
Vieš, tam hore to je tak načaté. Tak piča tá chromy, kokotina skurvená. Strašný damage má. Ideme do nich, šiebeme ich. Už nič už nás videli. Počkaj, ako budú mať level 20, aké budú nejaké dlhé damage s tou chromy. Však Silence na 10 minút a dovidenia s ňou. Tu sú, kemp sa zrodil, poďte. Oha, znemôžem prejsť do piči. A dajte do jedna. Si to si ako práška. Kde tam môžem? Čo? Kde si skup? Tu som stával. Však ale sa nevieš vyťaľnú spírov preč, ty vole. Ešte. No, dobre, pýtla, to bolo LTP. Tak, no. No, dobre, no. Ej, ešte mám toľko slova od otyče. Very ridiculous. 20 sekúnd. No, ja som tam zo. Tak ako... Ako čo, si to úplne dojebal, neviem. Tak ti mám na to povedať. Ježi, ale už to piči. Prečo sa vypol na mehy? Nejakú sa prerušovali. To? Ako keď mňa stun, no tak by prerušia heal, to si nevedel? Ale kto ti dal stun, neviem. Do piče, prerušia ma hoci ako kokotinou. Čak, ale nikto nemal pozri, stun. Pozri si to vonom, ty jebanec. Ide, iba sa tam do piatí. Ale nikto nemal od nich stun, do piče. Kokos, do piče, pozri si to. Čak, ale však ja som videl, ale neviem čo. Pozri si replay, dobra. Čak, ale neviem čo sám. Celú dobu, čo si tam ako prijebaný, jebal do piatích. Healoval som ťa, ty koko, dal som no, ti healoval, len potom sa to nejako vyčulo, neviem. A ešte pičuje, že si skapal. Čak, ja sa nechápem, ale čo zastalo. Hovorím prerušenie, ty jeblina. Mal si byť rád, že si tam vydržal do piče 5 minút, a čo si tam robil úplne kokotiny. Ešte ideš pičovať, tak to máš fakt sereš. Ja nepičujem, ja sa pýtam. Piču sa pýtaš. Poďme, ty konstruuj. Stun that shit. No to je dosť brute force. Kde si Dragoza už? Tak ne. No ale sebujeme to potom ale. No. No tak to nedáme akože teraz. Ja som dead. Cože, nice protect. Jaký doč. Pi. This world will burn. Rujdu na bossa. Nebudem mať tretí kursu hlavne. V tom vidím problém. Ojojoj. To spravil, dobré. Zaujímavý. Hej, no. Like a pro do piče. Dajú si bossa a potom kursu. Ja neviem, ako keby som hral s nejakými bronzovými onými retardami. Zajebu vám dvoch a vy idete do nich. No to je fakt sila. Základné počty. No to bolo zbytočné, hento. To bolo zbytočné. Traje menej ako 5 do piče. Nemáš žiadne exception, ale expectations, tak sa aj na série môžeš. Aj, aj. Unacceptable. You shall know my curse. To sú strašne ubovia, to proste môžeme vyhrať. Môžeme. Nemáme damage do piče. Keď joj sa zoberú, tak sme tam skončili. Má protect. Čo ťa mám akože? Neviem, tak akože Jaina ku mne vojde a zarutuje ma. Úplne pri mňa, no ne, došla. Čo je nice. No keď to nebude Jaina, tak to bude Greyman, tak potom akože chápem. Všetkých naraz neodhodím. No aspoň niečo. Tak niečo tam asi nebolo, že? V strede to asi nesevneme.
to ani dole asi. Dole je boss ešte aj. Ja to môžu idú aj stredom. Ty piče, ma vrátila v čase a do ultimátky onej. To je cute. Ale na 20 my nemáme. Dobre, ten musí mať Reynor. Shall we try again?